Uplynulý piatok patril vyhlasovaniu 11. roka oblastného futbalového zväzu Žilina. Na slávnostnom plese boli do nej vyhlásení brankár Michal Korman z Veľkého Rovného, ďalej Michal Kardoš a Peter Špánik z Bytče, Lukáš Horky a Libor Ťažký z Bečka Bánovej, Tomáš Vajčovec z týmu FK Zástranie, Radoslav Adamčík z Nedeze, Martin Sventek z Lietavskej Lučky, Martin Bambuk z mužstva Eška Štiavník, Juraj Mariňák z Bečka Tepličky a zástupca Horného Hričova Michal Makovický. Darilo sa proste, to brankár není ako jeden celok, ale proste tam, keď obrana pomôže, tak brankár tiež s tými niektorými výkonmi dôležitými pomôže tému mužstvu, tak si myslím, že keby nebola dobrá partia, tak nemôže byť najlepší brankár. Prekvapilo ma, musím priznať sa, ako hlavne preto, že v mojom veku sa tam dostať, tak to je ocenenie, ktoré sa nedostáva len tak. No. Oceňovali sa aj tréneri. Najlepším mládežníckym bol vyhlásený Marek Janči zo Stráňa, ktorý za mužstvo s Podpolovmou aj aktívne hráva v 4. lige. Sezóna bola veľmi dobrá, chlapci boli veľmi šikovní, podarilo sa im prakticky celú sezónu doviesť bez prehry, čiže boli len víťazstva a dve remízy. No a v tej nasledujúcej sme postúpili do vyššej súťaže, čiže súperi sú troška kvalitnejší, ale chlapci bojujú, sme medzi prvými štyrmi, čiže zatiaľ je to veľmi dobré. Predseda oblastného futbalového zväzu Žilina Igor Krško privítal na plese vzácnych hostí. Medzi nimi nechýbal ani prezident slovenského futbalového zväzu Ján Kováčik. Tento futbalový rok už konečne prebehol v normálnom režime, odohrali sa všetky zápasy, takže sme radi, že už po tej divnej dobe, ktorá bola, aj keď teraz je zase divná doba, ale pokračujeme v tých súťažiach a ten futbalový rok si myslím, že bol úspešný. Bola reorganizácia súťaží, čiže postupilo do družstiev zo žilinského regiónu. Ja som tomu rád a hlavne som rád tomu, že nám neubúdajú družstva, či už mládeže, alebo dospelých. Tu už je tradícia na tento ples. Chodíme, mám pocit, že už 10. rok a vždy sa tu dobre cítim, vždy tu stretnem ľudí, na ktorých sa celý rok teším a s niektorými sa tu vidím až po roku, ale s mnohými sa stretávame v priebehu roka. Takže je tu vždy dobrá atmosféra, vždy dobrá nálada. Páči sa mi, že na tomto plese sa tancuje od prvej pesničky.